Krásny večer vám prajem, milí priatelia. Srdečne vás tu vidím na dnešnom štvrtkajšom Zoome, ktorý bude výnimočný z toho hľadiska, pretože sme mali tú fantastickú možnosť zažiť, stretnúť a nadobudnúť plno vedomostí, čo sa týka našej foreveráckej kozmetiky od viceprezidentky Holly Stout, ktorá je expertkou, odborníčkou nielen na kozmetiku a prípravy pre osobnú starostlivosť a hygienu, ale na jej pleciach leží celý sortiment našich produktov. A ja som veľmi šťastná, že zavítala k nám aj na Slovensko, že sme mali tú možnosť ju počúvať v štvrtok, áno, dneska a aj v stredu, pretože nám dala to know-how, ktoré sa nevieme dočítať na internete, ktoré nevieme si vygoogliť, ktoré nám povedala z vlastnej stránky. Bol tam aj priestor pre otázky, takže ja si myslím, že nás každých otázky, naše všetky otázky aj zodpovedala, bola protná, proste top of the top. Zo 100 bodov by som jej dala 110 bodov. Takže dneska nielen ja budem zdieľať skúsenosti, ale som poprosila dievčatá, ktoré hlavne boli dneska, pretože dneska to bolo vyslovene o kozmetike. Ja by som len toľko dodala hneď na začiatok, aby som moje dievčatá a dievčatá z týmu Mariky odbremenila toho stresu, že budú dneska hovoriť. Holly povedala, že najväčším základom používania celej kozmetiky je aloe vera gel. Takže predtým, než začneme čo aplikovať na našu pokožku, na našu tvár, je veľmi dôležité, aha, aj Marika ukazuje, začať piť aloe vera gel, ktorý nás čistí, regeneruje, harmonizuje a dovolí, aby znútra sa nám vyživovalo nielen telo, nielen bunky, ale aj tá pokožka a lepšia aj absorcia potom všetkých produktov, ktoré si môžeme aplikovať na naše telo a na našu tvár. Takže oveľa lepšie, rýchlejšie a kvalitnejšie sú výsledky našej kozmetiky, ak ráno štartujeme s aloe vera gelom. Nemusí to byť žltý, môže to byť hociktorý. Takže nezabúdajte vždy, keď ráno stanete alebo večer idete spinkať, nalejte si, nechcem povedať, že štampedlík, lebo už neštampedlíkujeme, nalejte si do pohára aloe vera gel a hneď sa vám deň začne krajšie a lepšie. Takže dneska nás tam bolo trošku menej, ale ja som veľmi rada. A hneď prvé slovo by som dala aj našej Eagle supervízorke z nášho tímu. Som veľmi rada, že prišla s nami, že sa zúčastnila, pretože základom celého MLM biznisu je počas celého obdobia sa učiť, vzdelávať sa a nasávať všetky možné informácie, aby sme to posúvali ďalej. Takže produkt, ktorý si ona vybrala z dnešnej kolekcie, vám predstaví Eagle supervízorka Renátka Čizmadia. Reni, nech sa páči. Ahojte, áno, čaute. Takže pekný večer prajem každému. A veru, bolo mi cťou a vidieť a počuť Holly naživo a učiť sa od nej, od našej viceprezidentky výroby. To akože hoci kedy nezažijete. No a ako aj dnes, tak aj ako aj včera, tak aj dnes som sa mohla zúčastniť, za čo som veľmi, veľmi vďačná. Veľmi veľa informácií sme si doniesli domov. Bolo to senzačné školenie, fakt ako sa učiť fakt od tej našej Holly. No a ja by som vám chcela predstaviť, ja som si sem napísala informácie a chcela by som vám povedať o tejto biomaske, biocelulózovej maske, ktorú ešte ja mám. A tak sa teším, že ju mám a teraz som sa o nej dozvedela veľmi veľa informácie, takže ak nevadí, tak budem aj trošku čítať, lebo však som si to zapisovala, čo som nezapamätala, som si to všetko, tak vám to prečítam. Čiže táto maska je vlastne vyrobená tak, že začína fermentáciou s kokosom a kokosovej vody. A počas tejto fermentácie vlastne začína rast mikroorganizmov, ktoré sú vlastne hladné. A ako probiotický doplnok týmto mikroorganizmom sa pridáva aloe vera gel, čo je brutálne. Oni teda vlastne rastú rýchlo a vytvára látku, ktorá sa volá biocelulóza. To je vlastne tá látka tejto masky.
preto sa aj volá. Čiže táto biocelulóza je vlastne pre tieto organizmy to isté, vlastne to isté ako pre pavúka sieť. To bolo tiež taká dobrá myšlienka. Tieto biocelulózové vlákniny sú 1000-krát tenšie ako vlas a tieto vlákniny udržujú vlhkosť veľmi dobre. A táto maska je vlastne samostatne aj rozložiteľná, čo je tiež akože brutálna informácia, že si ju môžete zahodiť do záhrady a takto. No a ako sa používa? Táto maska sa používa tak, že vlastne si ju dáme na tvár a čo nám vlastne ostane na ruke, si ju všade roztetreme na hruď alebo všade, kde sa dotkneme našej pokožky. No a počas toho, že máte masku na tvári, môžete si robiť hocičo, čiže domáce práce. Tak nám Holly hovorila, že môžeme vyprážať rezeň, ísť do záhrady, umývať podlahu a hocičo, lebo krásne sa začne formovať na tvári naša maska a nepadá. Vlastne nešmykne sa dole z tváre, nespadne a netreba sa báť od toho. A keď ju vyťahnete z toho vrecúška, tak nám z toho vrecúška ostane veľmi veľa séra. Do poslednej kvapky si ju treba natrieť po celom tele, lebo toto sérum je veľmi, veľmi vzácne a funguje hneď, ako sa otvorí, tak treba použiť a využiť hneď. Čiže teda túto masku necháme 20 minút na tvári, nech pôsobiť a keď ju stiahneme, tak ju môžeme teda do tej záhrady zahodiť a budeme mať aj pre pôdu trošku taký výživový doplnok. A ešte čo by som o nej, bude sa už ako taká dobrá správa, že čoskoro bude aj dostupná, lebo teraz není dostupná, takže môžeme sa na čo tešiť. No a v jednom balení budú 3 masky. Predstavte si, že aha, dobre, som sa zasekla teraz, pardon. Predstav si, že táto maska je tak jedinečná, že len v tejto maske sa nachádza aloe vera gel, čiže v žiadnej inej biocelulózovej maske sa nenachádza aloe vera a preto to dostalo aj veľmi veľa ocenení. Takže neviem, či vám viem ešte o tejto maske viac povedať, ešte vám ju raz ukážem, aby ste si ju vedeli potom zaobstarať, keď už bude na trhu. Takže asi toľko z mojej strany, Miri, môže byť. Áno, ďakujeme veľmi pekne a veľmi sa tešíme na túto masku, pretože je fakt jedinečná, dostala aj ocenenie, takže sa môžeme vyteškávať. Ďakujeme veľmi pekne. A teraz by som veľmi rada poprosila ďalšiu Eagle supervízorku, ktorá tam tiež bola s nami a tiež už dlhšie používa tieto úžasné produkty a pozdieľa svoje zápisky, čo si pozapisovala z dnešného dňa a to je Eagle supervízorka Koriky Sučanová. Nech sa páči, Korika. Ďakujem, ahojte. Som veľmi vďačná, že som tam tiež dneska mohla byť, lebo to, že z prvej ruky dostať také informácie, ktoré vlastne iba tá osoba vie, ktorá za tým všetkým stojí, to bolo fakt také super a tak poznámok je toho viacej, ale čo som pre vás vybrala, to je z Infinity Sady, kolagénové tabletky, čo je ten forming komplex, alebo neviem presne, ako sa to volá. A o tom nám rozprávala aj také malé videoko, nám ukázovala, že vlastne tento komplex pracuje tak, že naštartuje telo na hydratáciu a obsahuje francúzsky melón. A o tomto melóne vlastne bolo také zaujímavé video. Áno, ďakujem, Marika, tak vyzerajú tie tabletky. Také video, že vlastne prišli na to, že tento francúzsky melón veľmi dlho vydrží byť takže čerstvý, že dozretý. A tak sa mi zdá, že 24 dní testovali, že vlastne na jednom obrázku bol klasický ten melón a na druhom vlastne ten francúzsky, akože pod ňou vždy išlo a ten klasický melón to vlastne tak akože stratil vlastne tú vlhkosť a ja som sament.
Stvrkol sa. Tak sa Zožuberil sa. áno, tak sa cvrkol a tento francúzsky vlastne vyzeral taký čerstvý aj po tých 24 dňoch a preto aj dávali do týchto toboliek vlastne tento francúzsky melón. A aj to veľmi, akože ešte to povedala k týmto tobolkám, že keď sa to používa s Infinity sérumom, je to veľmi silná kombinácia, totiž sérum zobudí ten kolagén a vlastne tento komplex zase zobudza telo znútra. Že? Potom tam bola ešte jedna pani, ktorá mala takú otázku, že vlastne nie, že aj ten rozdiel medzi dvoma kolagénmi a keď sa dobre pamätám, tak hovorila Holly, že vlastne ten marín kolagén to vlastne dodáva telu kolagén a ten komplex z Infinity to vlastne to, čo už máme, ten kolagén vlastne akože to zobudza v tele. Tak to nejako bolo, takže z mojej stránky asi všetko, ale boli tam akože veľmi dobre to bolo rozdelené, to sa mi veľmi páčilo, že ona to rozdelila tak, že všetky sety, že vlastne ktorý set na ktorú pokožku a takisto aj ten target, čo máme, že vlastne to nie je akože určený na iba jeden druh, ale vlastne je vytvorená na to, aby slúžila na účely, že sa dajú kombinovať aj ostatnými produktmi. Takže asi z mojej stránky toľko. Ďakujem. Ďakujem pekne. A ja by som ešte doplnila, že v Európe Marin Collagen predbehol aloe vera gel. Takže ľudia viac pijú kolagén ako aloe vera gel. A tento Marin Collagen ešte podporuje ten náš kolagén, čo máme v tele, aby sa tvoril. A práve preto z neho stačí tie 3 gramy na jednu dávku. A ten vnútorný, čo sa tabletkovej, je vlastne, že znútra, keď sa papá a zvonka si natierate sérum, že príde takáto rezonácia spolu, že to je ako yin a yang. A že práve preto treba doplňať aj kolagén, že aj znútra vyplňa tú pokožku a krémiky za zvonka. A táto pani sa pýtala, či sa môžu oba teda používať a ona povedala, že ako chcete, ale samozrejme, že vám odporúča a ona aj odporúčala veľa doplnkov výživy používať, pretože aj tak všetko potrebuje naše telo. Čiže nie len určitý druh minerálov, nie len určité vitamíny, ale aj na oči, aj na pohybový aparát, aj komplexne všetko. A ešte by som dodala, lebo aj naši nadsponzori, aj Berkič, Miky za jednu hrst, že za veľkú hrst si dá ráno tobolky, za menšiu hrst si dá na obed tobolky a za opäť veľkú hrst si dá na večer, že dokopy za deň 62 toboliek si dá za deň. A podľa mňa brutálne vyzerá, má takú žiaru zo seba, takže za mňa top of the top. A poprosila som ešte jednu dámu, ktorá bola aj včera, aj dneska s nami. Ona sa nedávno stala manažérkou, takže privítajte s veľkou láskou Silviku Andovu a jej pohľad, alebo čo si zapisovala. Nech sa páči, Silvika. Ahojte, ahojte. No tak ja som z týchto 2 dní akože veľmi nadšená, už len tým, že Holly bola prvýkrát na Slovensku za jej éry a možno, ja nevieme, kedy príde ešte v budúcnosti, tak som to určite chcela využiť. Jej informácie boli skutočne cenné, ale teda hlavne aj jej energia a osoba, hej, že aj to je to, čo človeka akože pripúta a možno aj preto zapôsobila na Texa, lebo je to taká osoba, ktorá niečo vyžaruje, niečo také pozitívne. Samozrejme, že dnešnú 2-hodinovú prednášku nevieme vsunúť do 40 minút, ale ja som si takisto vybrala niečo, čo ma veľmi zaujalo a myslím si, že vám pomôže, či už v predaji, alebo v používaní, alebo vo vysvetľovaní. Pretože Holly hovorila, že vedenie na ňu tlačilo, že teda oni nie sú kozmetická firma, aby vylúčili
teda kozmetiku a pleťovku, ale ona teda trvala na tom, že práve kozmetika a pleťovka sú wellness a starostlivosť o telo, tak ako doplnky a vitamíny a že práve takáto rada by mala zostať a myslím si, že urobila dobre, že ich presvedčila. Takže aj toto je jej úloha vo firme a nemá to ľahké medzi tými mužmi, ale bojuje statočne, ako môžeme vidieť, a za nás všetky. Takže ja sa pokúsim priniesť trošku aj toho Holinho pohľadu, aby ste mali takú prenesenú experience, skúsenosť. Čiže keď nám niekto povie, že máme mastnú pleť, tak, alebo má mastnú pleť, tak vie o tom, že je mastná. Keď niekto povie, že má suchú pleť, vie, že je suchá, hej, že mám suchú pleť. Ale prídu zákazníci, ktorí nám teda povedia, že neviem, akú mám pleť, neviem, že povedz mi ty, že niekedy ju mám mastnú, niekedy suchú, túto mám mastné, túto mám suché, že v podstate keď je zima, tak sa mi tuto robia šupinky, ale tuto mám, dajme tomu, vyrážky a mastný odlesk. No a vlastne títo ľudia v skutočnosti majú zmiešanú pleť. Zmiešaná pleť, to je totiž taká pleť, ktorá je niekedy mastná, niekedy suchá, niekedy aj. A ľudia ju niekedy mylne nazývajú normálnou. Označenie normálna pleť v podstate neexistuje, hej. Musíme sa naučiť pracovať s tým, že ju máme buď suchú, mastnú alebo zmiešanú. Čiže a to, či keď máme tú zmiešanú pleť a či je niekedy mastná alebo suchá, záleží, alebo niekedy obojaká v tom istom okamihu, záleží od toho, v akom napríklad prostredí sa nachádzame, či cestujeme, čo zjeme, čiže strava, či držíme nejakú dietu, alebo sa to mení aj vekom. A práve preto, že takúto definíciu zmiešanej pleti označuje najširšia nejaká demografická skupina používateľov v starostlivosti o pleť medzi 18. až 45. rokom života. Označuje teda, že je ich pleť zmiešaná. Tak preto Forever vyvinul dennú teda starostlivosť o pleť Sonia. My ju môžeme zakúpiť v takomto balení, alebo teda aj samostatne, ale ja to mám veľmi rada v tomto balíku. Čiže kto nevie, je to takáto zelená rada a je to teda starostlivosť o zmiešanú pleť. Sú tam 4 úžasné produkty, ktoré si zamilujete nielen vy, ale teda aj hlavne vaša pokožka. A hlavne táto rada môže byť použitá so všetkými ostatnými produktami o starostlivosť o pleť od Forever. Je veľmi ľahkej textúry, čiže ľahko sa vstrebáva do pleti. Je určená pre mužov, ale aj teda pre ženy, ale rovnako aj pre mužov. Hej, netreba zanedbávať to, že aj muži by sa mali starať o svoju pleť a to my máme nielen na Slovensku, ale celosvetovo je vlastne taký deficit v tomto, že tí muži sa česť výnimkám ešte nestarajú o tú svoju pleť. Sonia, ale ako aj ostatné produkty starostlivosti o pleť Forever sú teda bez vône, čo možno niektorým používateľom vadí, že teda by si chceli niečo naniec, aby im to krásne voňalo a mali by taký akože pôžitok z toho. Ale musíme si uvedomiť, že existuje veľmi veľké percento ľudí, ktoré majú rôzne alergie a pridávanie takýchto vôní je pre nich vlastne no way, že nemôžu používať taký produkt. Čiže tým, že chce Forever predávať čo najširšej škále ľudí svoje produkty, preto sú teda bez vône a bez prípadných alergénov. My, ľudia, ktorým to teoreticky nevadí, môžeme používať produkt aj bez vône, ale ľudia, ktorí majú nejaké alergie alebo reakcie, tie produkty užívať nemôžu. Čiže je oveľa jednoduchšie nám, nealergikom, použiť takéto produkty, hej.
Čiže aj v tomto firma myslí na to, aby sme pokryli čo najväčšie spektrum zákazníkov v rámci používania produktov. No, čo sa týka produktov konkrétnych, v ktorých sú tejto Sonia zelenej rade na zmiešanú pleť, ja by som začala maskou, lebo aj Holly začala maskou. Ja ju nazývam, že ako býva koláč lenivej gazdinky, tak ja mám masku lenivej gazdinky, to aj hovorím zákazníčkam, lebo táto maska sa nanesie večer na pleť a ide sa spať. To je celé, hej, žiadna robota, to je úplne, že easy going. Čiže natrete si na tvár, nemusíte sa starať o to, či sa vám zašpinia vlasy, že sa vám zašpiní pyžamo, že sa vám zašpiní obliečka, vankúš, posteľ, čokoľvek. V podstate to tam drží, nič sa nedieje, krásne sa vstrebe, ráno vstanete, umiete vodou a taký slovenský pojem na toto, že máte vlastne pleť hladkú ako bábätko rytku, tak naozaj cítite akože tento pocit. Ona povedala, že ako jemné ako bábätko. Rytku už som doplnila ja, ale my to tak používame. Potom sú tam ďalšie tri produkty. Cleanser. Cleanser, prosím vás, lebo som sa stretla s ľuďmi, ktorí nevedia, že cleanser je vlastne na čistenie, ale si to len nanesú a nechajú tak, čo je akože veľmi nedobrý nápad. Čiže cleanser sa nanáša a pekne sa vlastne zmije s vodou, hej. Takže čistenie tváre, masku sme mali nočnú, očistíme si tvár a potom tu máme ďalšie dva produkty. A to je Shooting Gel Moisturizer. Je to v podstate krém, vyživuje a prevlhčí, to je ten moisturizer a takisto vlastne dodá kolagén. Je tam aj kolagén, čiže krém a potom je tam gelik, tento Illumination a on zjednocuje tón pleti, rozžiari a redukuje vlastne zväčšené pory. Užíva sa jednoducho ako všetko, iba sa jemne masíruje, žiadna veda. Toto bola prvá sada, ktorú ja som si vlastne, čo sa týka kozmetiky a starostlivosti o pleť kúpila a môžem povedať, že až od dnešného dňa teda ju viem nejak, akože som si 100% istá, že ju viem používať a viem o nej povedať zákazníkom. Je tu teda iba taký malý akože jeden request, že v blízkej budúcnosti sa budú v tejto rade diať zmeny. To bola tá podpultová informácia od Holly. Ale nebude sa rušiť, hej, to je super, pretože oni zistili, že na trhoch, aj nových trhoch, kde ešte nepredávali tento produkt, je o túto radu veľký záujem. A teda v Indii, kto pôjde na globálne rally, sa dozvie o viac, čo sa stane s touto radou. Ale pre tento okamih, pre tento moment máme tieto 4 produkty, ktoré môžeme predávať, používať, rozprávať o nich a šíriť ich do sveta, lebo predaj bude vlastne pokračovať len s nejakými menšími zmenami a vylepšením. No, toto je čo sa týka tej Sonej rade. Dúfam, že som nič nezabudla, čo Holly hovorila. A ja som si ešte potom, keď môžem, vybrala aktivátor, lebo ja som do dnešnej doby vedela, že aktivátor sa používa na aktivizovanie teda masky, powder mask, rúžovej sypkej masky. Čiže toto je kombinácia, ktorá sa musí kupovať spolu a tak sa používa jednak jednej. Ja masku teda si zarábam, alebo teda zarába sa tak, že sa dá 1 čajová lyžička masky púdrovej, 1 čajová lyžička aktivátoru. Mieša sa. Ja používam takúto štetinku, natrem si 20 minút alebo 30, podľa toho, kto ako to cíti, lebo mňa už to potom začne tak sťahovať a potom sa po tých 20-30 minútach vlažnou vodou pekne zmije a môže sa to opakovať 2-3 krát do týždňa. Kto teda stíha.
No, ale toto nie je jediné využitie tohto aktivátora. Známky. Neviem, či ste všetci vedeli, ale ja som to v tom okamihu nevedela, že v aktivátore je viac ako 98,9% aloe vera. Čiže je to vlastne také aloe vera, ako používame žlté napitie, tak toto je také aloe vera na pleť. Takže neviem, či ste to vy vedeli, ale ja som to teda úplne 100% nevedela. Je to silný aloe produkt a veľa FBO ich používa buď ako čistič, alebo ako toner, alebo ako nejaké mliečko, ktoré pomáha pri odličovaní, alebo ktoré si vtláčajú do pleti. Ale v podstate môžeme o ňom hovoriť, keby niekto chcel vedieť viac, že je to multifunkčný produkt. Ako keby si predstavte kondicionér na pleť. Používa sa nielen na oblasť celej tváre, pretože je extrémne jemný, ale aj na oblasť okolo očí. Nielen čistí, ale aj upokojuje, osviežuje, podporuje dodávanie a výkon iných produktov od spoločnosti Forever. Čiže keď chceme znásobiť sílu a funkciu produktov, ktoré už máme, tak môžeme ako podkladovú bázu vlastne využiť Forever aktivátor. Môžeme o ňom hovoriť teda ako o viacúčelovom produkte, či už na to čistenie, osviežovanie a nanášanie môžeme robiť spôsobom, že buď použijeme vatový tampónik a krúživými pohybmi, alebo môžeme vtláčať, alebo použijeme len ruky a jemnej ten aktivátor rozotrieme. Čiže to je aktivátor a to je akože úžasné, perfektné, lebo ja som ho doteraz mala len tak vo vitrine, mám ho skoro celý a nevedela som, čo s ním mám robiť. Takže dúfam, že vám to pomohlo, ako mne to pomohlo, že nielen na túto masku, ja ju mám, ale aj na ostatné iné úkony, čiže ako si dávame aloe vera dovnútra, tak ho môžeme používať aj vonku, čiže je to taký malý zázrak, o ktorom som nevedela ani, že ho mám doma. Takže toto sú také dva pointy, ktoré mám z dnešného dňa, aj iné teda, ale ktoré som vám chcela zazdieľať. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, Silvika, za úžasné a hodnotné informácie. Dúfam, že ste si zapisovali. A ak dovolíš, ja tento aktivátor poznám už rokúce a ja som mala trošku mylnú informáciu o tomto novom aktivátore a dneska, keď nám Holly povedala, že obsahuje skoro 100% aloe, tak som si povedala, že yes, pretože teraz medzi nami dievčatami a pár mužov, čo tu je, by som vám rada odovzdala skúsenosti, ktoré my máme a v našom týme máme. Ja som aktivátor podávala aj Mírke, keď bola malý Lilinka a nevedeli sme, že čo je a brúško a tak ďalej, takže ja som jej vtedy do vody nakvapkala niekoľko kvapiek, natiahla na striekačku a podávala a potom asi to bolo brúško alebo neviem čo, ju prestalo bolieť a mám v týme zákazníčku, ktorá no teraz nechcem klamať, ale má nejaký problém, neviem či laktózu alebo vôbec mliečne nemôže, ani laktózne veci, ani neviem čo a sem tam sa stane, že darmo je na produkte napísané, že to tam nie je, proste je tam určité množstvo a začne jej vadiť táto potravina a dostáva krče. A ja som jej raz povedala, že vieš čo, hovorím, vyskúšaj aktivátor, pretože aloe vera gel je super, fakt, ale mám také skúsenosti už z minulosti, že aktivátor je taký, že bum, že funguje veľmi rýchlo, takže do vody si dáme, teraz nemáme čas kvapkať 50, 60 alebo koľko kýl máme, toľko kvapiek, dobre to tam potrasete, vypijete a no nechcem teraz malý alebo veľký časový priestor povedať, do pol hodiny sa ukludní ten problém. A potom máme aj kolegyne, aj dneska predo mnou sedela tá pani, lebo som Holly ukazovala, hovorím Holly, že môžeme aj do oka a ona, že
No tak asi to není informácia navonok, aj preto si dávajte pozor, komu toto video pošlete. Teraz medzi nami českí kolegovia si to roky rokúce kvapkajú do očí na ostrosť zraku. Takže máme aj také skúsenosti, kto nosí okuliare, alebo má nejaké problémy, alebo chce zaostriť zrak, alebo takéto niečo, kľudne si môžete aj do očí kvapkať. Dneska sa ma pýtala jedna spolupracovníčka, Miria, štípe to? Hovorím, jasné, že to štípe. Ale ja som raz krájala červenú papriku štiplavú a omylom som si poutierala. No fantasticky to štípe. A tak dlho ma to štípalo, že som si nevedela poriadne otvoriť oči a napadlo ma, Míri, však máme aktivátor. Tak som si nakvapkala aktivátor prvýkrát v živote do očí. Myslela som si, že z kože vyskočím, ale aktivátor ma štípal možno 15-20 sekúnd. Tá paprika štíplava ma štípala už pol hodinu. Takže oproti štiplavej paprike je náš aktivátor šumikadze, takže 20 sekúnd a potom prestane a máme s tým veľmi dobré skúsenosti. Takže aj keď máte tráviace problémy alebo trošku viac toho popijeme, keď sú tieto fašiangy alebo popapáme, tak keď náhodou nemáte Fields of Green alebo Silvi, ty si mala na poličke aktivátor, tak aktivátor treba mať. To je ako prvá pomoc, my si všade bereme aj do zahraničia so sebou, pretože nikdy nevieš. A ak dovolíte, ešte máme pár minút, tak dám to tak z rýchlika. Ja som si pre vás prichystala exfoliátor, pretože ja som Holly povedala môj príbeh, že som mala aknéznú pleť, že vďaka týmto produktom mám nádhernú pleť, ale vďaka akné som mala jamky, proste ryhy v pleti, čo mi kozmetička v Bratislave povedala, že áno, aj na krče áno, prečítajte si koment. A som mala jamky a povedali mi v Bratislave, že jedine laserom, že laserovým ošetrením, ale vtedy som bola ešte veľmi mladúčka, tak to v žiadnom prípade sme nechceli. No a začali sme používať peeling foreverácky, či už scrub, či už tento vynovený exfoliátor. Ja nedám dopustiť na exfoliátor. Ja non-stop, ja mám, ako by Silvika povedala, nenormálnu pleť, mám zmiešanú pleť, mám problematickú pleť, mám citlivú pleť. Veľmi veľa sa musím o ňu starať, každý boží deň sa musím o ňu starať. Ja používam zelenú soňu. Popri zelenej sone, keď už mám 42 rokov, si musím dať sérum. Ja používam aj toner a ešte aj exfoliátor. Exfoliátor je ľudovo povedané peeling, čiže zbrusuje nám odumreté tkaniva, odumreté bunky na pokožke. Práve preto je dôležité používať exfoliátor alebo scrub, lacnejšia verzia, ktorý môžeme aj na telo. Pretože odumreté bunky, keď sa odstránia z našej pokožky, tak ako Silvi hovorila, že dáme si aktivátor, dáme si krémiky, oveľa účinnejšie sa vedia dostať do hĺbky pokožky a vedia nám vyživovať všetky vrstvy pokožky. Ak my si nebudeme robiť peeling, tie odumreté bunky tam zostanú a ty si budeš dávať krémik a chudia pokožka to tak nevie vstrebať. Takže milé dámy a milí páni, exfoliátor od zajtra každý nech má v domácnosti. Tento je dvojsečná zbraň. 2-3 krát do týždňa sa odporúča, pretože pokožka si dokáže aj sama trošku odstrániť, ale nedokáže úplne všetko odstrániť a práve preto sa odporúča. Neškriabe pokožku, neničí vrchnú vrstvu pokožky, je gentle, je jemný k pokožke. A tí, ktorí máte žilky alebo máte popraskané žilkami tváričku alebo máte veľmi citlivú, tak tento exfoliátor si nanesiete ako krém. Necháte pôsobiť 10 minút a umiete si. Budete mať takú istú hebkú pokožku, ako tí, ktorí si môžu jemne zbrusovať tie odumreté bunky. Dobre, takže tento exfoliátor môže každý, aj kto má precitlivenú alebo popraskané žilky na tvári. Tým neodporúčame si držikovať, no rýchlo mi pomôžte, zbrusovať. Áno, ale len takto natrieť a potom zmyť. Aj tento exfoliátor dostal ocenenia.
takže nie je jedno, čo si dávate na tvár. A čo som ešte chcela, že pre pánov je tiež veľmi vynikajúci pri použití pred holením. To som ja ani nevedela, pretože môj manžel sa tiež holí a predstavte si, že pred holením si nanesú na bradu, dobre si tak a potom si umyjú pleť, nanesú si penu, ale viete, čo používa môj manžel? Keďže není foreverácka pena, on je taký zlatý, že naše tekuté mydlo to používa miesto holiacej peny. Že u nás není iný produkt, takže miesto holiacej peny si dá tekuté mydlo, bola kedy avokádo zvykol, ale teraz sa mu lepšie páči tekuté mydlo, a potom sa oholí. Takže mu dám určite vyskúšať aj exfoliátor, takže aj pre mladistvých odporúčam buď tento alebo ten scrub a môže sa aj na telíčko. A poviem vám ešte v rýchlosti toner. Ja som nikdy nepoužívala tonikum, lebo presne tak, ako Holly povedala, že bolo to akože nadbytočné a neviem čo. Ja mám pórovitú pokožku, no cez toto nevidieť. A predstavte si, že tento toner okrem veľkej dávky aloe vera obsahuje aj biely čaj, ktorý omladzuje. Tento si dám po umytí pokožky pred krémikmi. Si tento aplikujem ručne a sťahuje mi póry. A prvýkrát, keď som ho použila, ježiš, on taký ani nič necíti, ale keď sa mi minul a som ho 3 týždne nepoužívala, tak pozerám, že ako mám škaredú, že ako mám pórovitú pokožku. A potom ma napadlo, že však toner som vynechala, takže odtedy ja nikdy nedám dopustiť na to, aby sa mi toner minul. Takže vyskúšajte, brutálne vonia. Áno, trávim niekedy dlhší čas v kúpeľni, ale bojím sa týchto všelijakých inekcií, takže musím. Takže píte kolagén, píte aloe vera gel, aby sme boli dlho krásne aj zdravé, aby sme si o 20, 30, 50 rokov mohli v takomto entuziazme štrngnúť. Ďakujem veľmi pekne, dievčatá, za pomoc pri zdieľaní dnešných skúseností. Áno, Marika, chcela si aj ty ešte niečo, ale asi už dnes nestíhame. Ďakujem veľmi pekne. Takže používajte produkty, zdieľajte vaše skúsenosti a privedte čo najviac